Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová a dnes sa budem mojho dnešného hostia, pána Lukáša Brauna, pýtať na to, či sa dajú predpovedať prírodné katastrofy, či tá predpoveď má vôbec nejaký zmysel a do akej miery nás prírodné katastrofy ovplyvňujú. Ak ste zvedaví, budem rada, keď sa budete pozerať. Vítaj, Lukáš. Ahoj, Miriam. Ahoj. Prosím ťa, pamätám si ťa ako absolventa matematicko-fyzikálnej fakulty, absolvoval si meteorológiu a klimatológiu, istý čas si bol meteorológ, prognostik a z prognózy počasia pre územie Slovenska si sa posunul trošku vyššie. Čím sa teraz zaoberáš? V súčasnosti sa zaoberám vývojom modelov prírodných katastrof, tých veľkých prírodných katastrof v podstate v rámci Európy, ale aj Afriky, po prípade Ázie, či už teda tajfúny, extratropické búrky, ako sú napríklad aj u nás Kyrill, jedna z tých väčších, po prípade predpovedí Krupp. Ako je vôbec katastrofa zadefinovaná? Lebo každý máme svoju vlastnú mierku katastrofy, tak ako vy máte zadefinovanú katastrofu? No, u nás v rámci poisťovníctva, zaisťovníctva je katastrofa definovaná na základe škody, ktorú spôsobuje. Variuje to, či sa rozprávame o poisťovni, ktorá pôsobí len regionálne, alebo zaisťovni, ktorá pracuje v podstate vo veľkej meritku na celej Európe, v prípade globálne. Takže pre veľké zaisťovne sa snažíš nejakým spôsobom predpovedať mieru výskytu nejakej katastrofy a jej dosah na život človeka? Dobre to chápem? Či je to niečo iné? Presne tak. Snažíme sa vyčísliť v peniazoch, koľko daná katastrofa alebo daný typ katastrofy, ak by sa vyskytol, koľko to bude danú zaisťovňu alebo teda poisťovňu stáť. Znie to veľmi, by som povedala, tak akože veľmi, veľmi zložité. Je rozdiel medzi tým, čo si ty skončil, teda tú prognózu počasia a medzi týmto, alebo si tam našiel nejaké styčné body? No, tak tých styčných bodov je niekoľko, či už sa bavíme o nejakej prepojení akademickej sféry, kde spolupracujeme s veľkými univerzitami v rámci celého sveta, pretože ako si spomínala, ten vývoj je veľmi náročný, je potreba na to veľké počítače, ktoré to vedia spočítať. A my potom naväzujeme priamo na ich prácu a v podstate aplikujeme to, čo oni vytvorili, tú meteorológiu, a snažíme sa ju previesť, ja tomu hovorím, preložiť do lepších peňazí. Mm-hmm. Takže ano? Je to aplikovaná veda. Je to aplikovaná veda. Keď by som si to ja mala tak akože vyslovene, že konzument predstaviť, používaš tam niečo z meteorológie? Sú aj pre teba ešte dôležité stále nejaké meteorologické výstupy, ktoré potom použiješ do toho modelu, kde sa snažíš vypočítať, koľko to môže byť peňazí a aké to môže byť nebezpečné? Určite áno, pretože v podstate to, čo my robíme, je, že vytvárame syntetické eventy alebo udalosti, nazvame ich eventy, ktoré nejakým spôsobom sa snažia napodobiť fyzikálne to, čo sa naozaj v prírode vyskytuje. To znamená, že my musíme tú meteorológiu do toho prenášať v čo najväčšom meritku, aby nám to dávalo zmysel, aby sa nám nestalo napríklad, že sa nám hurikán sformuje na severe Norska. To by bolo iné globálne oteplenie, aby sa tam nejaký hurikán spravil. Hej, a používate len meteorologické veci, alebo používate aj nejaké také tie klimatologické? Je to taký mix v podstate všetkého, pretože čerpáme z klimatológie ako zdroj dát, ktoré sú dlhodobé, čiže nejakých 50-100 rokov. A na základe toho, či už ten model takzvané trénujeme, alebo ho verifikujeme, či tie výsledky a to, čo produkuje, či má zmysel, či je to správne. Keď si spomenul, že trénujete model, znamená to, že vy vlastne nejaké dáta, poviem to tak ľudovo, naháďete do nejakých rovníc a snažíte sa nájsť v tých výstupoch toho modelu, že toto je pravdepodobné, alebo toto už nie je pravdepodobné? V podstate áno, nie je to niečo veľmi podobné. Hlavne sa snažíme zobraziť nejaké trendy. Úplne keby som išiel na ten základný, tak čo s klimatológiou vieme predpovedať, je, že v zime je zima. No. To je základný klimatický trend, v lete, že je teplo. Áno. No, takisto v tej klimatológii sa nachádzajú počty povedzme tajfúnov, počty povodní a zistíme z toho ich frekvenciu, ich početnosť, ako často sa vyskytujú. Toto je všetko, čo ten model musí správne reprezentovať, ak bol realistický. Určite
tam máte aj nejaké skóre úspešnosti toho modelu. Aká je úspešnosť takého štandardného modelu? To je jedno, či na tajfún alebo na povodne, ale aká je taká štandardná úspešnosť? Toto je vec, ktorá sa veľmi ťažko kvantifikuje, pretože naše modely sú kalibrované na škodné dáta z poisťovní a zaisťovní. To znamená, že oni v rámci toho, aby bol ten model prijatý trhom, musí dávať správne výsledky. Ale keď sa pozrieme, my robíme predpovede na udalosti, ktoré majú dobu opakovania raz za 200 rokov. Veľakrát takúto katastrofu nikto nevidel, nikto nekvantifikoval. To znamená, že my použijeme všetky možné vedecké prostriedky, matematické, štatistické prostriedky, aby sme niečo takéto vyprodukovali. Nakoľko budeme úspešní, keď takáto udalosť nastane, je veľmi ťažké povedať, ale vzhľadom na to, že pracujeme s najnovšími závermi vedy a poznatkami, dúfame, že teda vysoko presné. Je to vysoko presné. Už si povedal, že čo sa vlastne všetko snažíte predpovedať, že by mohlo byť. Sú to, spomínal si krúpy, spomínal si mimotropické cyklóny, spomínal si tajfúny. Ty sa prioritne venuješ ktorej oblasti predpovedania? Tak mňa ako meteorológ som hlavne zapojený do všetkých atmosférických, to znamená všetky typy veterných, či už sú teda zimné búrky, takzvané extratropické, alebo letné konvektívne, krúpy a potom väčšinou spojené s vetrom, či už hurikán, tajfún. Takže ty občas je tam nejaká kolaborácia s inými týmami, pretože keď sa bavíme o povodniach, tak predsa tie zrážky pochádzajú z atmosféry. A toto všetko vy vlastne dokážete nejakým spôsobom povedať vašim odberateľom alebo vašim zákazníkom, že tento rok sa to bude chovať asi takto a takto. Alebo zle som sa opýtala, na ako dlho dopredu dokážete takéto niečo vypočítať? My v podstate nerobíme predpoveď klasickú, ako sme zvyknutí v meteorológie, čo bude za rok. My máme na každý rok sadu, povedzme, 10 000 rovnakých rokov a z nej počítame, aká je pravdepodobnosť danej škody, že ju dosiahne alebo prekročí. To znamená, že každý rok je nejaká pravdepodobnosť, že bude udalosť z dobu opakovania raz za 200 rokov, ale tá pravdepodobnosť vyskytuje veľmi malá. A ona ale spôsobí nejakú škodu. A nás zaujíma, aká je pravdepodobná táto škoda. Má nejaký špeciálny význam, už si viackrát spomenul 200 rokov, má nejaký špeciálny význam toto obdobie 200 rokov? Je to len kvôli tomu, k tej pravdepodobnosti výskytu toho javu? 200 rokov je nejaká taká hranica, ktorá sa dohodla, niekedy to býva 250 rokov, na ktorú si musí poisťovňa nakúpiť zaistenie. To znamená, že musí byť na takúto udalosť skrytá. Pripravená, musí mať dostatok finančných prostriedkov na vyplatenie škôd, hej? Presne tak. Poďme tak trošku akože bližšie. V súčasnej dobe pozorujeme, že týchto nebezpečných javov pribúda. Všade kol dokola počujeme, že tam nejaký silný vietor, silné povodne. Teraz, keď by sme mali ísť len pár týždňov dozadu, tak prívalové zrážky v Taliansku spôsobili veľké materiálne škody. A u nás tento rok, ak by som to tak mohla povedať, na prvom mieste je sucho. Dokážete toto všetko do tých vašich modelov nejakým spôsobom naimplementovať? To je veľmi ťažká a komplexná otázka. My samozrejme škody rok čo rok zbierame z jednotlivých poveternostných javov. Posledné roky práve máme veľmi málo aktívnu extratropickú, to znamená zimné búrky, je pomerne veľmi málo. Čo sa dostáva v Európe do popredia, sú škody z krúb. Otázka je, nakoľko je to spôsobené klimatickou zmenou, nakoľko je to tým, čo tie krúpy zasiahli. Pretože ako príklad môžem uviesť, stala sa veľká škodová udalosť krúb, ale zasiahlo to dejisko konania športovej udalosti, kde boli veslári a mali veľmi drahé lode vonku. Aj. A tým, že tam tie krúpy padli, tak im to spôsobilo miliónové škody. No samozrejme. Čiže my keď škody zbierame, tak sa ich snažíme takzvané detrendovať, to znamená, že sa pozeráme, ako sa nám mení populácia, ako sa mení, povedzme, inflácia hrá veľkú rolu a ako sa delí, samozrejme, rozdelenie majetku. Veľmi zaujímavé je pozorovať, ako nám rastú škody a dávať to do súvislosti, ako rastie populácia. Keď si dáme dve tieto krivky cez seba, tak nakoniec môžeme zistiť, že
Možno, že tie škody sú len tým, že nás je väčšie, že nás je viac. Hej. A možno, že aj tým, že máme nejaké viacej majetku nahromaždeného a potom, keď spadnú tie krúpy, čo si spomínal, tak je to väčšia škoda. Keď by sme sa dostali do Európy, lebo predsa len akože v Európe sme, čo z tvojho pohľadu ako prognostika katastrofických vecí, alebo jak to jednoduchšie nazvať, čo v Európe najviac hrozí? Európa je taká zvláštna a máme tu niečo, my rozdeľujeme dva typy škôd. Máme škodu ekonomickú a máme škodu poistenú. Uh-huh. V rámci Európy najväčšie ekonomické škody sú zo zemetrasení. To je proste bezkonkurenčné. Ale pretože sa stávajú v oblastiach, ktoré sú málo poistené, typicky Turecko, Itália, Grécko, Balkán, nedosahujú takú vysokú poistnú škodu. Z tých poistných škôd sú to najväčšie povodne, nasledované buď už krúpami, alebo exotropickými cyklonami. Robíš to už dosť dlho a vidíš ty sám z tej svojej vlastnej histórie, že nejaké javy sa opakujú častejšie. Nemyslím teda, že prinášajú nejaké väčšie škody, ale že či sa častejšie u nás nejakým spôsobom objavujú. To by som asi si nedovolil tvrdiť, pretože predsa tú históriu máme relatívne krátku. Minulého roku bolo tornádo v Hodonine, ktoré spôsobilo celkom veľký mediálny ohlas. Áno. Keď sa ale pozrieme do histórie Českej republiky, do ich 150-ročnej histórie, až tak ojedinelý jav to zase nebol. Zaujímavý bol tým, že trafil niečo zaujímavé. Mm-hmm. Trafil oblasť, kde to bolo pekne husto obývané a tak. Prešiel teda husto obývanou oblasťou. A možno, že aj pár desiatok metrov severnejšie a v podstate škody boli by z toho pekné fotky z kukurice. A to no áno, ale bohužiaľ, no, prešlo to tak, ako to prešlo. A možno svoju úlohu hrá aj to, že dnes už má každý mobil s fotoaparátom a dokáže to zachytiť a potom to obíde všetky noviny a vidíme tam takéto niečo. Takže ty z tvojho pohľadu by si ani si nedovolil tvrdiť, že niečoho pribúda, niečoho ubúda, alebo niečo sa objavuje viac krát do roka, než to bývalo zvykom. Z môjho pohľadu robím to skoro 10 rokov, je to podľa mňa veľmi krátko obdobie. Na to by sa to dalo hodnotiť. A je to ťažko kvantifikovateľné z takéto krátkej, by som povedal, času. No ja som skôr narážala na povodne, veľké povodne, ktoré sa minulý rok vyskytli v Nemecku a v krajinách Beneluxu, kde aj samotná Svetová meteorologická organizácia povedala, že to bola katastrofa, ktorá sa ani nedala veľmi predpovedať, pretože tam tiež že to vzniklo súhrou náhod viacerých javov, ktoré boli aj v atmosfére, ale aj na zemskom povrchu. Vieš, chcela som, že by si to porovnal s niečím takým v minulosti, ale keď hovoríš, že sa to nedá nejako veľmi kvantifikovať, tak asi ani nie. No. Museli by sme sa pozrieť do veľmi vzdialenej histórie a na to sú už špecialisti, meteorológovia, klimatológovia, ktorí sa týmto viacej zaoberajú. To by bol viacej fundovanejší. Ktorí viacej do toho vedia. Hej. Toto by bol laický odhad, ktorý môže byť skreslený do istej miery. Keď si hovoril, že sa venuješ viacerým tým prvkom extratropické, nejaké tie silné vetry, aj krúpy, určite to sleduješ na viacerých kontinentoch. Dovolí si povedať, že ktorý kontinent je taký, že najbezpečnejší, že keď by si mal niekde postaviť dom, tak by si si povedal, že tuto by to bolo, lebo tuto mi nič nehrozí. No, ja ako meteorológ by som si postavil dom tam, kde je to meteorologicky najzaujímavejšie. No. Tam to zrovna nie je najbezpečnejšie, ale je to niečo, čo sme vyštudovali a je to proste vec zaujímavá. Ale v rámci, keď sa bavíme, tak tá Európa, stredná Európa je asi na tom najlepšie, pretože nemáme veľmi silné zemetrasenia, ktoré by boli v podstate smrtiace. Keď dojde nejaká extratropická cyklóna, tak už v rámci toho Česka, Slovenska už je relatívne zoslabnutá. Povodne áno, ale to už je veľmi lokálne, kde si ten dom postaví človek. Keď sa postaví v bývalom korite rieky, tak je dosť veľká šanca, že tá povodne ho tam raz zasiahne. Takže to už je veľmi lokálne. Ale všeobecne na centrum Stredná Európa je na tom relatívne dobré. Toto by si si staval dom z pohľadu toho, kde by boli najmenšie škody. A keby si si to mal postaviť z pohľadu
takého človeka zapáleného pre meteorologické nebezpečné javy, kde by to bolo? Tak keby sme sa bavili o krúpach, tak by to bola asi Juhoafrická republika, okolo Johannesburgu a Pretorie. Ale z oblasti, povedzme, tornád, tak je to samozrejme, je to Amerika, je to Texas. A celý tzv. Tornado Alley v Amerike okolo týchto stredových štátov. Hej. Takže tam by si si postavil, ale určite tak, aby ťa to veľmi nepoškodilo. Hej? Že len by si sedel niekde v kuchyni pri okne a pozoroval. No, v podstate áno, ono to záleží od toho aj, ako je ten dom postavený. Už sme v podstate videli počas hurikánu Ian toho roku, že domy, ktoré boli relatívne novo postavené podľa najnovších štandardov konštrukčných, tak v podstate tie škody boli veľmi maličké oproti domom z roku 1970, kedy tam bola veľká výstavba a tie domy v podstate dnes prakticky po tom hurikáne Ian neexistujú. Uh-huh. Dá sa pozerať na tvoju prácu aj z pohľadu, že vlastne výstupy tvojej práce môžu nejakým spôsobom sa podpisovať pod to, že sa, teraz si spomínal ten hurikán Ian, že sa nejako zmenia štandardne zavedené postupy na niečo iné, čo môže znížiť škody z nebezpečných javov? Áno, využíva sa to na tzv. My tomu sa tomu odborne hovorí primárny úpis. Je to miesta, kde tie dané poisťovne sú ochotné niekoho poistiť. To znamená, že keď niekto si postaví dom v rieke alebo miesta, kde sa vyskutujú povodne, aj keď tam teraz žiadna rieka netečie, tak tú poistku mu nedajú alebo mu dajú veľmi rizikovú, pretože ho upozornia na to, že treba s tým počítať. Mm-hmm. Rovnako poisťovne a zaisťovne investujú do rôznych protipovodňových opatrení, pretože si vedia spočítať aj vďaka nám, že keď zainvestujú nejaký finančný obnos do povedzme zábran proti povodňam, ktoré ochráňa pred potopou raz za 100 rokov, ktoré môžu byť relatívne časté, tak dostanú oveľa menšie škody. Takže je to také vzájomné, aj pre tie poisťovne sa oplatí investovať do týchto oblastí a do tohto rozvoja a tie potom ďalej tlačia na jednotlivé vlády a združenia. Mm-hmm. Aby vlastne, keď už nejaká škoda, tak aby bola čo najmenšia. Keď si sa dostal k tejto práci, bolo tam niečo, čo ťa takže absolútne prekvapilo? Že si si pomyslel, že keby som sa bol lepšie učil túto časť fyziky, že by som sa do toho hlbšie dostal? Lebo mám takú predstavu, že je to sféra, ktorá je veľmi, by som povedala, veľmi komplexná, pretože potrebuješ poznať fyziku atmosféry, jednotlivé typy prúdení, čo sa deje s javmi, keď je tá atmosféra viac vlhká, menej vlhká. Bolo tam niečo, čo ťa že vyslovene prekvapilo? Nepovedal by som, že vyslovene, pretože myslím si, že štúdium mi dalo dobrý všeobecný základ. To znamená, že keď som začal riešiť nejaký konkrétnejší problém, vedel som si to doštudovať, rozumel som tomu. A naša práca je hodne o porozumení tomu, čo vytvorí akadémia a vedieť to správne interpretovať, pochopiť to a keď sa aplikujú nejaké zjednodušenia, do akej miery. Čo ma skôr prekvapilo, bola tá ekonomická stránka veci, pretože neviem, či to je možno tým, že sme ešte mladá republika, ale v rámci štúdia tohto povolania, čo teraz vykonávam, tak v zahraničí je to ďaleko viacej známejšie, že takáto by bol možnosť aplikovanie meteorológie alebo klimatológie na finančný sektor. Mm-hmm. Čiže to bolo pre mňa také prekvapivé, že to vôbec niekto robí. Áno, toto musím s tebou súhlasiť, že u nás máme väčšinou zafixované, že meteorológia to je len predpovedanie počasia alebo nejaké také tie jednoduché veci, ale taký dosah na nejaké celo alebo väčšie spoločenstva, to ako keby nám trošku unikalo. Hovoril si na začiatku, že pracujete s mnohými univerzitami a s mnohými nejakými vedeckými zoskupeniami. To je prepojené len v rámci Európy, alebo môžeme povedať, že to je úplne že celosvetové? Je to celosvetové, pretože vždy, keď vyvíjame model pre danú oblasť, povedne, keď sa bavíme o hurikánoch, tak spolupracujeme s univerzitami v Amerike, pretože tie sa tomu viacej zaujímajú. Jasne. Nie, že by tie európske sa tomu nevenovali, ale predsa len sa sústredia na to, čo máme my tu. Mm-hmm. To znamená, že tam, kde je katastrofa, tam hľadáme akademického partnera. Mm-hmm. V Európe je to, znova sa vrátim k tomu, v Európe je to prioritne čo? Povodne a extratropické cyklóny, alebo ešte aj niečo, a teda to krupobytie? Tak tieto tri sú v podstate asi tie, čo sú najviac. A
spôsobuje najväčšie škody, logicky tomu sa najviac poistne zaistný sektor venuje. V poslednej dobe sa stále častejšie hovorí aj o suchu, ako o následku alebo možnom následku klimatickej zmeny. O sucho sa zaujímate tiež, alebo to je zatiaľ nejak tak akože na okraj? No, zaoberáme sa kvôli tomu okrajovo, pretože práve najviac financií, kde by to asi bolo na veľký zmysel, je poľnohospodárstvo, ale v rámci Európy nie je až tak dobre poistené. Čo je zaujímavé, skôr sa to zaujímajú jednotlivé poisťovne z hľadiska prerušenia dodávok. Toho roku boli veľmi nízke hladiny riek a celé v podstate reťazce, ktoré zásobovacie reťazce, ktoré stoja na preprave, na lodnej preprave, mali problém a lode stáli, nemohli sa plaviť. Alebo to musí byť preložené na kontajnery a potom je to veľmi drahé. Potom je to drahé. No, takže aj toto už začína ovplyvňovať náš trh a v podstate dennodenný život. Podľa toho, čo si hovoril, čím všetkým sa zaoberáte, tak to vyzerá tak, že ty v tvojej práci nemáš nejakú hluchú sezónu, že by si mal nejaký mesiac alebo dva, nedaj Bože, že by si nevedel, do čoho pichnúť a čo urobiť. Vyzerá to tak, že máte pekne pokrytý celý rok. V podstate áno, takéto hluchú sezónu nemáme, pretože tie projekty, ktoré bežia, alebo vývoj toho medulu môže trvať 2 až 4 roky a je tam v podstate dennodenná práca. Plus sú tam nejaké špeciálne požiadavky, ktoré niektoré špeciálni klienti môžu mať. Špeciálni klienti sa zaujímajú o vaše výstupy asi z pohľadu toho, čo ich ako prioritne zaujíma. Robíte aj také, že úplne že špeciálne veci tak, aby, ja neviem, nejaké ropné spoločnosti, tam môže byť problém s vetrom, alebo si spomínal prepravné spoločnosti, také tie, čo idú po vode, tak tam môže byť problém s vodou, alebo zase nejaké kargo, veľké letecké, tam tiež s vetrom. Máte aj nejakých takých, jak to nazvať, klientov, ktorí majú požiadavky tak špecifické, že môže byť až problém zakomponovať jednotlivé veci do tých výstupných modelov? No, to záleží vždy od klienta. Úplne najtypickejšie, ktorým sa my zaoberáme, sú klienti, ktoré upisujú, povedzme, špeciálne stavby. Sú klienti, ktoré poisťujú len skleníky, čo je v prípade krúb niečo úplne iné ako bežné domy. Máme klienta, ktorý sa zaoberá poistením kostolov, čiže taktiež veľmi špeciálne, tie budovy reagujú inakšie, takže ten model ako taký z toho prírodného hľadiska je rovnaký. Kde sa my viacej pozeráme, sú, aké oni dostávajú škody a pomáhame im potom s tým modelom nakalibrovať ho tak, aby to dávalo zmysel, aby fungoval aj pre tie ich špeciálne poistenia. No, podľa toho, čo hovoríš, tak je to práca, ktorá je jednak zaujímavá a jednak tam vidíš to, čo si vyštudoval v takých tých širších súvislostiach. Keď si sa dostal do takého toho medzinárodného tímu, kde ste pracovali, lebo predpokladám, že ste tam rozličné národnosti, bol nejaký problém pochopiť pohľad, ja neviem, vymyslím si teraz, nejakých Nemcov na to, že prečo v Ázii je to skôr o inom poveternostnom jave ako napríklad v Amerike alebo niekde v Európe? Toto až tak úplne nie, pretože môžeme to zjednodušiť, Nemcov tá Ázia nezaujímala, no, hlavne uzaujímalo to, čo sa dialo v Nemecku, ale každý ten trh je špecifický. Práve u týchto Nemcov je veľmi ťažké nový model im ukázať, že je dobrý, že funguje, presvedčiť ich o tom. Majú veľmi veľa otázok a sú to hodiny a hodiny strávenia prezentácie a obhajovanie toho modelu. Nakoniec, čo je u nich dobré, keď sa už pre neho rozhodnú, tak mu veria a tá spolupráca je veľmi dobrá, veľmi tesná. To je zaujímavé, neviem. Skôr som si myslela, že takýto striktní budú Briti, možno kvôli tomu, že teda je to ostrovná krajina, že tam nejak sa bude viac pozerať na to, čo im môže veľká voda kol dokola urobiť. Keď by si to mal takto porovnať, tak už si hovoril, že Nemci, že to teda je asi natvrdo. My, bývalé krajiny východného bloku, sme už pochopili, že je dobré takéto niečo mať k dispozícii, aby sme sa vedeli pripraviť? Myslím, že áno, v rámci toho poistného sektoru Slovensko, Česko, alebo teda všeobecne tá stredná Európa tie modely využíva.
Otázka je potom vlastne do akej miery z toho globálneho hľadiska, ale protipovodňové zábrany, či už boli v Čechách, či sú na Slovensku kvôli Bratislavy, aj toto bol jeden z toho, ako trh zareagoval na povodne a na katastrofické modely. Takže keď prídete s nejakým výstupom z modelu na základe dát, ktoré máte k dispozícii a prezentujete to, tak je vidieť, že áno, zoberú to tieto krajiny, alebo tiež sú také tvrdé vyjednávania ako s tými Nemcami? My priamo s krajinami úplne nespolupracujeme, spolupracujeme s nimi skrze nejaké poisťovne alebo zaistenie, ktorí sú naše klienti, ale samozrejme ten klient musí byť zodpovedný a komunikovať s regulátorom, pretože poistný trh je regulovaný, čo je u nás typicky Národná banka. Mm-hmm. A tam tie vyjednávania sú potom už tvrdšie, čo sa týka toho, kde sa investuje, čo sa investuje a tak ďalej. Takže úplne priamo nie, aj keď sme mali teda projekty s rozvojovými bankami, ktoré sa zaoberali práve investíciou do chudobnejších krajín, ako mm-hmm. napríklad Vietnam. Mm-hmm. Mm-hmm. No, podľa toho, čo hovoríš, tak mi to príde ako práca nielenže veľmi zaujímavá, kde využije všetko to, čo si sa naučil, ale že to je aj práca, ktorá asi musíš veľmi rýchlo meniť z jedného prírodného javu na iný prírodný jav. Nerobí aj toto nejaký problém? Až tak by som to nevidel, pretože tá atmosféra je len jedna a je to všetko navzájom prepojené. Takže zásadný problém prechádzanie z javu na javu by som ako zásadný problém nevidel. Skôr je to problém, alebo teda by som nezazval problém, je to zaujímavé tým, že sa robí veľa vecí. Že to není úzko špecializované, úzko profilové len na tú meteorológiu, ale je tam vstupuje do toho nejaké inžinierstvo, čo sa týka budov. Je tam samozrejme nejaké programovanie, práca s databázami a tak ďalej. Takže je taká všeho chuť. A v podstate vždycky kolegom hovoríme, že my nie sme úplne vedci, ale sme prekladači. Ako som už niekoľkokrát spomínal, musíme závery akademickej sféry preložiť do reči finančnej, aby to ľudia, ktorí robia s tými financiami od meteorológie, vedia veľmi málo. Naše úlohou je spraviť alebo podať to tak, aby to aj oni pochopili. Je pre vás dôležitá spätná väzba a dostáva sa vám spätná väzba od tých jednotlivých zaisťovní? Určite sa spätná väzba dostáva, hlavne keď ten model nedáva škody také, aké by si oni predstavovali podľa ich škodnej histórie. Mm-hmm. Ale na druhú stranu máme aj pozitívne spätné väzby. Keď nám povedia, že toto je dobré, toto nám fungovalo tak, ako sme chceli, dávalo to dobré čísla. A je to poznať aj na základe toho, že vďaka tomu nášmu modelu sa potom to zaistenie nakúpi. Na základe tých hodnot, ktoré ten model dáva. Mm-hmm. Už teda si spomínala, že to robíš takmer 10 rokov. Je tam stále ešte niečo, čo ťa dokáže prekvapiť, alebo už to berieš z veľkej časti ako nejaká meteorologická rutina? Nepovedal by som, že meteorologická rutina, pretože meteorológia ako veda sa stále vyvíja a s príchodom vždy novej a novej generácie toho modelu sú tam nové poznatky, sú tam nové veci, ktorými sa musíme vyporiadať. Ako príklad môžem uviesť, keď sme robili model na extratropické cyklóny v Európe ešte pred tými 10 rokmi, tak sme pracovali s rozlíšením 250 km, ktoré sme museli transformovať na 7 km, aby to bolo vlastne v našich končinách aby sa to dalo vôbec použiteľné, čož bola veľká práca. Dneska, keď už začínam pracovať na tom modeli, začínam pracovať s 25 kilometrami, pretože tá veda sa posunula niekde ďalej. Čiže nám veľká časť roboty v podstate odpadla, zase na druhú stranu prišla iná. Mm-hmm. Pamätám si, že taký meteorologický model, kým teda spracuje všetky dáta, ktoré sa k nemu dostanú, tak samotný ten výpočet trvá niekoľko hodín. Hej? Aby sme si to vedeli predstaviť, dá sa povedať, ako dlho trvá kým dostaneme z takéhoto modelu, na ktorom ty pracuješ, nejaký ten prvý výstup? Keď sa pozrieme z tej akademickej sféry, tak to sú týždne až mesiace toho výpočtu, ale to, čo už sa k nám dostane, čo my takzvané implementujeme do nášho softvéru, ktorý s tým počíta, závisí od toho, aké je veľké takzvané portfólio poistenie. To znamená, že koľko budov tam má, či ich má 10 tisíce alebo milióny. To znamená, že aké potenciálne veľké škody môžu nastať? Koľko toho má poisteného?
tá poisťovňa? Ani nie poistené, pretože my už dostaneme, alebo my, naše udalosti meteorologické už sú spracované, už sú vypočítané, už vieme, ako to vyzerá, na každú jednu sa vieme pozrieť. Mm-hmm. A potom sa tieto jednotlivé domčeky tých poisťovní púšťajú cez všetky tieto udalosti a pozerá sa, aká je škoda pre každý jednotlivý domček pre tú danú udalosť. A nakoniec sa to spočíta, v prípade spriemeruje a vieme poisťovni povedať, musíte očakávať priemerne každý rok, povedzme, máte škodu povedzme 100 tisíc eur. Mm-hmm. Neznamená, že každý rok bude mať 100 tisíc, ale v niektoré roky môže mať veľmi málo a niektoré zase naopak trochu viac, ale v priemere musí počítať, že 100 tisíc eur každý rok zaplatí na škodách. Keď sa niečo nepodarí v meteorológii, tak sa potom z toho urobí nejaká prípadová štúdia, kde sa berú do úvahy všetky možné veci, ktoré sa aj pri samotnej predpovedi nebrali a hľadá sa niečo, na čo sa zabudlo a prečo teda tá predpoveď dopadla tak zle, ako dopadla. Máte niečo takéto aj vy? Máme. Pretože časť, samozrejme, tie modely sú nejakým spôsobom verifikované a vždycky, keď sa stane nejaká nová udalosť, my sa ju snažíme porovnať s niečím, buď čo už existuje, alebo ju rovnakou metodikou, ako sme vytvárali tie umelé eventy, rekonštruovať, aby sme ju mohli púšiť ako tzv. Historickú škodu. A keď tie výsledky sú veľmi odlišné ako to, čo bolo naozaj, tak je problém a vrátime sa späť k tomu modelu a pozeráme sa, kde nastala chyba, v čom je chyba. Či to je na strane modelu, alebo bolo niečo špeciálne do strany užívateľa, čiže spoisťovne, čo nám nedala vedieť. Uh-huh. A vyjde to tak polovica na polovicu, alebo buď sú teda zlé vaše dáta, alebo poisťovňa niečo, nechcem povedať, že zatajila, alebo nemala dobre spočítané, lebo aj spočítať škody v poisťovni je dosť veľký problém. Je to problém zvyčajne, ale to sa ťažko kvantifikuje, či chyba na našej strane, alebo na strane poisťovne. Občas sa objavia, by som povedal, špeciálne typy budov. Pred minulého roku v práve veľké škody v Skrúb boli aj v Rakúsku, kde sa neskôr teda zistilo, že majú veľké percento budov, ktoré majú na streche solárne panely. Aha. Niečo pri krúpach, pri väčších krúpach, keď dojde k ich poškodeniu, je to pomerne náročná a drahá výmena. Mm-hmm. A túto informáciu oni do toho ľudia, ktorí pracujú s tým modelom, nezaniesli a model potom dával tú škodu násobne nižšiu. Mm-hmm. Čiže také to môže byť. Mm-hmm. Samozrejme, už sa nám aj stalo, že sme mali model, ktorý, keď sa vyskytla daná udalosť, bola to veľmi veľká udalosť, tak tie výsledky boli zlé a došlo sa na to, že sú nejaké nezrovnalosti alebo nejaké úvahy, ktoré sa predpokladali, neboli správne a model sa musel na základe toho obnoviť, mm-hmm, alebo updateovať. Hej. Stalo sa už aj také, že ste museli úplne iným spôsobom pristupovať k tomu modelovaniu, že tak ten štandardný postup, ktorý máte zavedený, že neviedol k nejakým dobrým výsledkom alebo k uspokojivým výsledkom? To asi nie, pretože my sa vždy snažíme zreplikovať tú meteorológiu. A skôr je tam o tom, aké dáta máme k dispozícii z tej meteorológie a klimatológie. A na základe toho my musíme určiť nejakú metodiku, s ktorou sa dá pracovať. Dá sa zistiť na základe tých meteorologických a klimatologických dát, ako sú tieto dáta kvalitné? Či boli získané... Pýtam sa tak meteorologicky, vieš, že teda, že či tie dáta boli získané korektným spôsobom, sú vhodne spracované, všetky tie veci, ktoré teda Svetová meteorologická organizácia na ne dba. V podstate, keď čerpáme nejaké dáta, čo sa týka meteorológie, tak pracujeme či už nejakými akreditovanými, alebo v podstate nakupujeme dáta od či už nejakých národných meteorologických služieb. Takže do istej miery predpokladáme, že keď nám to predáva VMO, že tam nejaký štandard tých dát bude. Občas sa stáva na katalógoch dát, ktoré nie sú úplne štandardné, že tam bývajú nejaké nejasnosti, zvyčajne nejaká základná analýza tieto chyby odhalí. Najčastejšie sú to chýbajúce časti rokov, ktoré nám buď zabudli poslať, alebo tam bol nejaký problém pri prenose tých dát. Zaujímavé, že kam sa človek s meteorológiou vlastne až dostane. Hej? Že až niekde, úplne inde, kde, ako si teda spomenul, že my tu možno ani nemáme často informáciu o tom, že kde sa človek môže s meteorológiou a klimatológiou uchytiť. Keď by si mal
možnosť a niekomu povedať, ktorý by chcel ísť študovať meteorológiu a klimatológiu a bude taký tak na pochybách. Nabádal by si ho k tomu, alebo by si bol taký nejaký skeptik? No, z mojich skúseností, keď sa človek rozhoduje, že chce ísť študovať meteorológiu, tak má veľmi blízky vzťah k prírode a potom už sa veľmi ťažko odrádza, ale určite by som ho neodrádzal. Je to samozrejme prípad od prípadu, ale je to zaujímavá robota, je to robota s prírodou, je to niečo, čo sa nás bezprostredne týka a každý, kto by to chcel študovať a má nejaké predpoklady, tak si myslím, že by mal. Toto je podcast o počasí a klíme a nedá mi, aby som sa teda na tú klímu neopýtala. Vidíte aj vy vo výstupoch z tých jednotlivých modelov, že môže na veľkosť tej škody alebo na veľkosť plochy, kde sa tento jav vyskytne, vplývať aj klimatická zmena? To je v súčasnosti veľká, veľká téma aj v poistnom biznise. V podstate z jednej strany nás to vôbec nezaujíma, pretože poistenie sa nakupuje každý rok. Každý rok, hej. To znamená, že klimatická zmena na ďalší rok je mimo, žiadna v podstate. Ano. Ale keď sa pozrieme na sektor, ako je napríklad bankovníctvo, hypotéky, ktoré poisťujú hypotéky na 20-30 rokov, tam už to môže vplývať. Čo my potom robíme, že tento model, ktorý dáva v podstate tisícku predpovedí na ten rok nasledujúci, upravíme podľa nejakého článku, ktorý je vydaný akademickou sférou na základe nejakých meteorologických štúdií, klimatických štúdií a tento model upravíme tak, aby dával ako keby predpovede v nejakom klimatickom scenári. Mm-hmm. A beriete... Asi teda beriete nejaký konkrétny klimatický scenár, ktorý je vhodný pre tú oblasť, kde ten model počítate a kde teda postupujete alebo poskytujete výstupy z toho modelu? No, v podstate zaujímame sa o dva klimatické scenáre, alebo teda tie sú najčastejšie dostupné v tej akademickej sfére, čiže RCP 4,5 a 8,5 ten strop. No. A s tými pracujeme v krátkodobom výhľade, či na tých plus 30 rokov a dlhodobom na koniec storočia. No, bol si prognostik takého toho malého počasia, teraz si taký prognostik takej tej väčšej, tak daj nejakú prognózu v horizonte, ja neviem, 30-40 rokov, čo by v strednej Európe, alebo môžeš vôbec povedať, že aké nebezpečné javy, aké prírodné katastrofy by mohli postihnúť strednú Európu alebo región, kde žijeme o nejakých tých 30-40 rokov? No v podstate na základe akademickej sféry, tak čo sa týka extratropických búrok, čiže veľmi silná vetra v zimnom polroku, tam nejaké trendy nie sú. Čo sa však ale mení je distribúcia zrážok súvisiace s týmito javmi. A takisto sa nám vidíme to na modeloch povodní, mení charakteristika tých povodní. Už nebude mať veľké letné povodne, ale posúva sa to skôr do jary a do zimných mesiacov. Je to v súvislosti aj s tým, že ide teplota hore, máme menej snehu. A povodia bývajú viacej nasýtené. Takže na tých povodniach sú klimatické scenáre veľmi výrazné. Je to vidieť, že dochádza k povodniam alebo v počte povodní v inom kvartáli ako doteraz. Takže nemalo by byť niečo také ako Kyrill, ktorý vtedy v Európe išiel, hej? Ale malo by to byť skôr nejaké tie povodne májové, júnové, ako sme tu pred pár rokmi v Bratislave mali, alebo potom posunuté niekde na začiatok jary? Samozrejme, veci ako Kyrill sa stále budú vyskytovať. To som nepovedal vôbec, že by nie, ale není tam nejaký trend, že by ich malo byť viac, alebo častejšie, alebo silnejšie. To v podstate v tých klimatických scenároch vidieť nie je. Ale áno, je vidno, že tie zrážky sa budú posúvať a povodne s tým súvisiace do jary a do zimy. Mm-hmm. Namiesto leta. Namiesto leta. No, zaujímavé veci som sa dozvedela, Lukáš, o tom, čo robíš, aj o tom, že ako ďaleko do budúcnosti vidíš. Ty si to možno ešte overíš, ja už asi nie o tých 30-40 rokov, to ja si už asi pamätať nebudem, ale pevne verím, že aj tvojou zásluhou sa také niečo ako predpovedanie prírodných katastrof dostane do takej úrovne, že si budeme môcť niekde buď ten výstup z modelu prečítať, alebo teda budeme môcť vaše výstupy spoznať aj na našich peňaženkách. Jednoducho, že to poistenie bude, že nebudeme mať pocit, že sme zaplatili veľa za poistenie ani sme nedostali, lebo to je také,
to, čo tak sledujem, že toľko peňazí som dal a tak málo mi za to zaplatili. Čo by sme si mali ešte uvedomiť, že je takáto veľká prírodná katastrofa, tak čo by sme nemali podceniť? Asi by sme nemali podceniť to, že kde ten dom stojí, keď si staviam, alebo keď si kupujem, na čom to stojí, či to teda ozaj nie je nejaké povodňové riziko. No vietor si asi neoveríme a ešte možno krúpy by sme si mohli v lete overiť. Krúpy sa dajú overiť, pretože existujú nejaké mapy, klimatické mapy, ako často a kde bývajú krúpy. Bohužiaľ, u krúp je to taký problém, že je to veľmi malý a lokálny. Čiže niekedy je to vyslovene len o náhode, koho trafí a koho nie. Videl som snímky a bol som aj prítomný, kde sa bola polka parkoviska zasiahnutá a druhá polka vôbec. Takže niekedy je to trošku o šťastí. Tak ti prajem, Lukáš, aby si toho šťastia vo svojej práci mal čo najviac. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel časť a zapojil sa do debaty o tom, či sa dajú alebo nedajú predpovedať prírodné katastrofy. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa zase na budúce. Pekný deň. Ďakujem. Pekný deň. Dovidenia.